Takže dobrý deň alebo čaute. Dneska budem robiť dve jedlá a budú to prevažne slovenské jedlá. A jedno bude typické slovenské s takými netradičnými parfémy alebo emulziami, ktoré budem do toho pridávať. Prvé jedlo bude bravčová panenka, ktorú mám namarinovanú cca 12 hodín v aronii. Čo je aronia? O tom budete ešte počuť. Tam vysvetlia moji priatelia, kamaráti a známi z jedného vinárstva z Modry. Budem ju robiť so sušenými slivkami slovenskými, ale na ktoré budem pridávať, alebo pridávam, ako teraz je vidieť, trochu wasabi. Tie sušené slivky som v ničom nemarinoval inom, alebo ani nemočil a tak ďalej, proste iba tam pridám wasabi a zatočím ich v našej fajnovej slanine. K tej panenke budem podávať ako prílohu zemiakovú fúčku. Keby niekto nevedel, či zemiaková fúčka, pochádza to z kraja, z ktorého pochádzam ja, a to je Orehronie. Sú to zemiaky, ktoré sa varia podobne jak na zemiakovú kašu, akurát k tomu pred koncom pridávame ešte kukuričnú múku, alebo ak chcete kukuričnú polentu, ktorú budem ja ešte dokucovať udeným oštiepkom. K tomu na záver príde taká veľmi zvláštna, ale chutná vec, a to je, nazvem to, že sushi rollka z brinze. Je to vlastne brinza, ktorá je ochutená pažitkou, solou a jemným cesnakom a je zatočená v riase nori. Takže toto je také ukážkové fusion, ktoré naozaj ladí a sú tam použité suroviny z dvoch kontinentov iba, a to je proste použité čisto slovenské suroviny a japonské suroviny, ktoré sú tam dve, a to je ten wasabi a riasa nori. Teraz môžeme prejsť k samotnej príprave fučky. Takže ako vidíte, tu máme rozmixované zemiaky, ktoré sme dali normálne variť jak na kašu so solou iba, s vodou. Tak sme pridali ešte trocha tymiánu a mlieka. A aby nám z toho vznikla fučka, tak budem k tomu dosypávať kukuričnú múku alebo múku z kukurice, ak chcete, kľudne. Keby sa nedala nejak kúpiť alebo tak, čo u nás tiež není sranda, tak môžete kľudne to robiť z kukuričnej polenty. Vlastne pridávame zastalého miešania, až kým nám to nezhustne do fučky. Fučka je ešte, čo sa týka konzistencie, je o niečo hustejšia ako zemiaková kaša. Teraz, keď sme si stiahli fučku a už ju máme nie úplne vriacu, tak do nej pridáme udený oštiepok. Takže sypeme udený oštiepok, iba to s tým premiešame a necháme ho svojvoľne v tej fučke rozpustiť. Vidíte teraz tú konzistenciu, že si to krásne odliepa od toho hrnca. Nie je to klasické jak zemiaková kaša, je to troška iné, je to viac konzistenčnejšie. Dá sa s tým lepšie pracovať, čo sa týka potom tvaru na tanieri. Takže tu máme tú namarinovanú panenku v aronii, ktorú som predtým samozrejme nesolil. Nasolím ju teraz. Samozrejme po úprave tej panenky, respektíve pred koncom úpravy ju ešte pokorením. Prečo nekorením mäso, keď ho dávam na panvicu, je tá vec, že to korenie mi na pol roku zhorí a iba to zhorkne, lebo korenie nemá potom žiadny iný efekt. Takže máme klasickú panvicu, keďže tu nemáme grill, kde sme si dali olivový olej. Počkáme, kým sa nám rozohreje, rozpáli teda riadne, jak sa má. Teraz sa asi tak v polovici grilovania alebo opekania mäsa. Keďže tu nemáme grill, tak pridávam na panvicu slivky z wasabi obalené v slaninke a tie necháme robiť vlastne až do tej chvíle, kým sa nám slaninka nevytopí a nezakrustuje, aby bola chrumkavá, tým pádom nám uvoľní chuť aj slivky, aj toho wasabi. Tie chute sa spolu tým teplom prepoja. Ešte ho pokoreníme to mäso, hej, a budeme servírovať. A medzi tým môžeme urobiť chlieb. Takže pred sebou máme
pohánkový chlieb, ktorý sme si robili z pohánkovej múky, rážnej múky a pohánkových zrn. Je to chlieb, ktorý sa pečie bez vajcia, je to iba kvások tejto múky a sol. Je zvláštnejší v tom, že ja som do neho donútra pridával jeden zemitý destilát, že som chcel dostať do toho chleba chuť zeme, alebo zemitú chuť. Potier, ktorý som ešte spravil na návrh na ten chlieb, je z olivového oleja a zemitého destilátu, do ktorého som ja pridával ešte žeruchu. Natierame ho dvakrát týmto potierom, teraz raz, keď sme ho hneď priamo vybrali, dáme ho odpočinúť asi 5 minút a znova ho natrieme a bude aj tá kôrka nám ostane takáto pekná lesková, čiže keďže ten potier obsahuje olej. Že ideme servírovať našu panenku. Ak vás zaujíma, čo je toto, je to taký doplnok iba k tomu jedlu. Je to obyčajná sherry paradajka, na ktorej je krekra zo špaldovej múky a rážnej múky a mrkvy. Keďže máme dohotovenú už panenku, teraz si ju pokoreníme. Dáme preč slivky v slanine. Panenku okoreníme. Ešte ju máme na teplej pánvici, že to korenie akurát vsiakne tak, ako by malo vsiaknúť a nezhorí nám. A nechá nám tam tú korenistú chuť. Takže naberieme si do formičky, ako nemusí byť takáto práve. Tú fúčku môžeme naberať do čohokoľvek chceme alebo nejak inak vytvárovať, napríklad na ňoky do nejakého trojuholníka, do čoho chceme. Tým, že je tá kompaktibilná, že sa dá tvarovať. Takže tu máme hotovú panenku, ktorá je v strede ružovkastá. Ak si všimnete, tak tá kôrka, tým, že tá panenka marinovaná v aróni je proste taká chrumkavejšia, ako zakrustovaná alebo krustovatejšia, ako býva obyčajné. Takže máme panenku a teraz príde ten ďalší zázrak. Je to brinza v riase nori, ktorá je s pažitkou a cesnakom a je to vlastne len taký doplnok toho jedla, ktorý nám ale zvýrazní tie chute. Voilà.